Vítajte pri sledovaní relácie Biznis špeciál. Nachádzame sa v Prievidzi v sídle spoločnosti Kobes, ktorá sa špecializuje na zváracké služby a disponuje aj školou. Poďte sa s nami pozrieť na úspešný slovenský podnikateľský príbeh. Pán Stanov, skúsme si na úvod priblížiť, ako vznikol nápad založiť si firmu zameranú na zváracké služby. Už na strednej škole sme sa zaujímali o zváranie a hneď po strednej škole sme pracovali ako zvárači, zámočníci, potrubári v rôznych slovenských firmách, neskôr aj v zahraničných firmách, na projektoch, dajme tomu v USA, v Nemecku, v Rakúsku. A potom prišiel nápad vlastne založiť si firmu a ďalej posúvať vlastne a škalovať tento biznis. A dnes sme tu vlastne, najskôr sme si spomínam, prerobili napríklad rodičovské garáže, ktoré boli našimi prvými priestormi, čo si tak úspevne spomínam, a dnes sme vlastne v týchto priestoroch novo vybudovaných, takže takýto je nejaký ten príbeh. Čím sa aktuálne vaša firma zaoberá? Tak sme spoločenstvo firiem, aktuálne fungujeme pod holdingovou štruktúrou Kobes Holding, a zaoberáme sa 3 hlavnými aktivitami, a medzi ktoré patrí zváracia škola, potom máme kovovýrobu, strojárenskú výrobu a montážne zahraničné projekty. Tak snažili sme sa, dá sa povedať, vytvoriť taký mini monopol firemný, kde si vlastne školíme vlastných pracovníkov, zváračov, ktorých vieme využiť buď na tých montážnych zahraničných projektoch, alebo v našej kovovýrobe, a vyrábame rôzne, dá sa povedať, zákazkové konštrukcie pre rôznych odberateľov. Pre potravinársky priemysel, rôzne dopravníkové systémy. Taktiež sme dodávali rôzne konštrukcie pre nemecké železnice. Takže je to naozaj rôzna kovovýroba, zameraná hlavne na výrobu z čiernej ocele, uhlíkovej ocele alebo nereze, hliníku. Je na Slovensku v rámci zváractva veľká konkurencia? Myslím si, že áno, ako v každom obore. Takže musíme neustále byť ostražití, ísť s novými trendami, držať sa nových technológií. Napríklad spomeniem, medzi zváracími školami máme obrovskú konkurenciu. Na Slovensku je viac ako 100 registrovaných zváracích škôl. Ale myslím si, že naša zváracia škola Kobes je veľmi moderná a darí sa nám držať vlastne krok v tejto náročnej konkurencii. A taktiež sme bývalá strojárenská veľmoc v rámci Československa, takže na Slovensku je niekoľko strojárenských firiem, kde musíme zápasiť s konkurenciou. Budovanie biznisu nie je jednoduché. Vy ste sa na svojej ceste stretli s akými nástrahami alebo prekážkami? Tak s tými nástrahami a rôznymi prekážkami a rôznymi fuck-upmi by sme sa vedeli by sme zaplniť celú knižku, ale napríklad spomeniem takú hlavnú nástrahu alebo prekážku, že sme začínali v veľmi mladom veku a vlastne nie každý nám dôveroval v tom čase. A teraz si predstavte tú prerobenú rodičovskú garáž, kde sme začínali, a pozývali sme si tam prvých nejakých partnerov alebo nejakých prvých pracovníkov, tak presvedčiť ich, že sa s nami naozaj oplatí spolupracovať, bolo náročné. Vo firme ste ako partneri, 2 bratia, dokonca dvojičky. Má rodinné podnikanie svoje špecifika? Určite je ľahšie podnikať s niekým, komu naplno dôverujete. Takže neviem si osobne predstaviť, že by tú firmu ťahal len niekto z nás ako jednotlivec. Takže je tam tá 100% dôvera. Ale zamestnávame plno šikovných ľudí, aj cudzích. Takže nepozeráme sa na to takto, že by to bola nejaká výhoda. Je to vždy naozaj že o tých kvalitách, a toto je len taký bonus, že sme dvaja a na tie náročné rozhodnutia sme vždy dvaja, takže ktokoľvek, kto má nejakú dobrú myšlienku alebo nejaký nápad, tak buď tá druhá strana to podporí, alebo to zneguje, a tým pádom tie dôležité rozhodnutia vieme robiť rýchlejšie. Projekty máte aj na Slovensku, aj v zahraničí. Ako to vyzerá so zamestnancami? Viete ich nájsť, prípadne vlastných si niektorých aj vyškolíte?
Koľko zamestnancov aktuálne máte? Tak na zahraničných projektoch máme okolo 200 pracovníkov. Momentálne v našej kovovýrobe pracuje približne 30 pracovníkov a zváraciu školu obsluhuje do nejakých 10 pracovníkov. Takže celý holding firemný môže mať okolo 250 pracovníkov. A presne to bol to zámer, vlastne vytvorenie zváracej školy, aby sme vedeli vyškoliť a zaškoliť nových ľudí, mladých ľudí a využiť ich práve na týchto zahraničných projektoch alebo v tej našej kovovýrobe. Je rozdiel medzi domácim a zahraničným trhom? Je tam určite obrovský rozdiel, hlavne vo veľkosti toho trhu. Takže zahraničný trh ponúka naozaj obrovské príležitosti. Ten slovenský trh má určité obmedzenia, ale snažíme sa diverzifikovať vlastne tie partnerstvá, čiže spolupracujeme aj na slovenskom trhu, aj na tom zahraničnom trhu. Ako vnímate aktuálnu situáciu z pohľadu komodít? Vy pracujete s kovmi, cenotvorba v rámci tohto sektora sa mení? Určite sa mení a dá sa povedať firmy, ktoré robia s akýmikoľvek komoditami, tak by mali byť neustále ostražití v naskladňovaní takéhoto tovaru a neustále rátať s tým, že aby tieto veci, tie ceny boli zohľadnené naozaj v tej cenotvorbe. Aké máte v rámci firmy plány do budúcna? Tak v budúcnosti by sme chceli určite rozšíriť výrobu, aby sme vedeli obslúžiť väčšie množstvo zákazníkov, taktiež stabilizovať zváraciu školu a možno, že taký by som povedal, že širší horizont rokov je možno zaoberať sa nejakým výskumom v oblasti zvárania alebo postaviť nejaké laboratórium, kde by sme si vedeli robiť nejaké testy zvárových vzoriek. Aktuálne sa nachádzame v priestoroch zváračskej školy. Prečo ste sa v rámci firmy rozhodli zriadiť aj takúto inštitúciu? Tak bol to vždycky náš sen. Už vlastne na škole strednej, keď sme ešte študovali, tak sme sa zaoberali vlastne zváraním. No a potom neskôr sme pracovali ako zvárači, zamočníci, potrubári v zahraničí. A keď sme sa naučili aj tie jazyky, tak potom vlastne sme chceli odozdávať tie skúsenosti a vedomosti aj formou vzdelávania vo zváračskej škole. Tak sme si zriadili takúto inštitúciu, bol to náročný proces. Dnes je zváračská škola v takomto stave, sme najmodernejšia zváračská škola a stále prinášame nejaké nové inovácie. Vidíme tu množstvo rôznych prístrojov. Skúste nám opísať, čo je napríklad toto? Tu sa nachádzame na orbitálnom pracovisku. Toto je konkrétne orbitálna zváračka Axair s otvorenou hlavou. No a je to vlastne metóda TIG, ale vlastne automaticky dokáže tento stroj zavariť vlastne potrubie a nepotrebuje byť TIGový zvárač, ktorý to pozvára rukou. Keď sa posunieme ďalej, vidíme tam, je to jeden zo študentov, ktorý sa aktuálne učí? Áno, presne. Je to proces toho vzdelávania, takže je to aktuálne zvárač v kurze, ktorý vlastne si pripravuje materiál a potom následne si to ide do boxu zvárať a učí sa. Tu naopak vidíme rôzne, dá sa povedať, zrejme malé dielne, kde sa študenti ďalej vzdelávajú. Áno, ako hovoríte, je to vlastne zvárací box, kde každý zvárací box je vybavený zváračkou a zváracím stolom a takým zverákom, kde si upevní vždycky ten materiál a vlastne tí zvárači sa tam učia zvárať. Vždycky príde ku nim inštruktor, ktorý im vysvetľuje ten zvárací proces. Napríklad aj tu inštruktor akurát vysvetľuje žiakovi proces zvárania. Čo
Čo je výsledkom takéhoto vzdelávania? Žiaci, študenti končia s nejakým diplomom, ktorý má následne aj nejaké medzinárodné uplatnenie? Áno. Vlastne kurzy sa vždycky delia na základné a úradné a po zložení úradnej skúšky získa zvárač medzinárodný certifikát, ktorý je platný vlastne aj v Európe alebo takmer všade vo svete. Takže toto je výsledok toho celého procesu. Akí ľudia majú záujem o takéto vzdelávanie? Sú to predovšetkým mladí ľudia, aj starší? Musím povedať, že ak sme založili zvárackú školu, tak sa tešíme z veľkého záujmu hlavne mladých ľudí. Takže, a či už sú to napríklad aj ženy, mali sme v kurzoch aj dievčatá, ženy, takže je to veľmi také zaujímavé, pretože častokrát sa hovorí, že to nie je povolanie pre ženy, ale naozaj opak je pravidlom a veľa žien bolo aj v našich kurzoch. Aké majú následne uplatnenie v profesnom živote? Napríklad máme aj výrobu našu, kde sa snažíme nejakým spôsobom dávať šancu aj týmto mladým ľuďom, mladým zváračom. Alebo potom vlastne majú možnosť pokračovať a pracovať na projektoch v zahraničí, kde máme tiež rôzne projekty na zváranie alebo montáž. No a vždycky je šanca sa uplatniť. Naozaj, že človek musí len chcieť. Aktuálne sa pozeráme na laserovú zváračku. Čím je špecifická? Tak je to momentálne trend zvárania a preto sme si ju vlastne aj zabezpečili. Vlastne využíva sa laserový lúč na zváranie alebo tavenie vlastne materiálu. A chceme to prezentovať aj u nás vo zvárackej škole a neskôr naozaj aj učiť nových zváračov laserové zváranie.